Ahojte, volám sa Martin Čangel a mám 42 rokov. Pracujem v predajni Bikepeak Oslany, Shimano Service Centre 12 rokov. Lásku k bicyklom som objavil v 7 rokoch pri jazde na bicrossovom bicykli a tá láska stále pretrváva až doteraz. Najväčšia výzva pre mechanika v mojej práci je určite dať bicykel do 100% stavu zákazníkovi. Keď práve nepracujem, venujem sa rodine a popri tom ešte bicyklujem. Pretekám aj aktívne v kategóriách cyklocross a cross country a venujem sa aj cestnej cyklistike. Medzi moje najväčšie cyklistické úspechy určite patrí účasť na majstrovstvách Európy v kategórii Masters v Taliansku. Doma vlastním dva bicykle, jeden horský hardtailový Trek na XT a druhý je cyklokrossový špeciál na Ultegre. Obľúbenú cyklistickú kategóriu nemám, venujem sa cyklokrosu, cross country a ceste. Na majstrovstvá mechanikov som sa prihlásil preto, lebo som súťaživý a chcem si svoje sily porovnať s ostatnými mechanikmi. Držte mi palce v novembri.